Aha, čaute, tak to už točíme. No dnes bude video trošku iné ako ostatné. Dnes som trošku zmetený a neviem sa rozhodnúť, čo budeme testovať. Dnes tu toho máme naozaj dosť na výber. Napríklad tento gigabitový router Asus RT-AC3200. Bude asi rýchly, no neviem, má tu 6 antenok, dosah bude asi taký, že to z mojich susiedov bude trhať oblečenie. Potom tu máme, neviem čo to je, nejakú Soul. To bude asi tiež nejaké brutálne výkonné, pozerám, že nejaké GeForce GTX 980 Ti. No neviem, asi to bude dobre topiť. Ale ukazujú, že to má 30% lepšie chladenie a taktiež 0 dB hluk. To bude asi nejaké pasívne, tak ale že by to bolo výkonné, keď to je tak tiché. Fúha. No, máme tu ďalšiu krabičku, môžeme vidieť pekná bojová loď, že H170 Pro Gaming. Pro Gaming ma oslepuje, je to tak trblietkavé. Že soket 1151 a žere to aj Windows 10, no nekúp to. Osobne ma najviac zaujala táto krabička, pekná biela, zlatým Z97 Mark S, Sabertooth, motherboard, že limited edition a 5-ročná záruka. Potom tu vidím, že je to socket 1150, no a do toho mám aj CPUčko, podpora SLI, Crossfire, HDMI, no toto žere iba Windows 8.1, no, tak smola. A že 4K video, tak. Nič ste nevideli teraz, moji drahí. No, tak toto si trošku beriem.